Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, vitajte v ďalšej epizóde nášho podcastu a v prvom rade vám želám krásny deň matiek, každej jednej z vás. Či už ste mama 2 detí, 1 alebo 5, mama tínedžerov alebo škôlkarov, alebo žena, ktorá sa stará o niekoho, ako keby bol váš. No a teraz ruku na srdce. Koľko kytíc ste za tie roky na deň matiek dostali? Sú krásne, potom po pár dňoch zvednú, stihneme si ešte urobiť fotky a áno, potešia. No a čo tie bomboniery a čokolády? Zjedia sa za 5 minút a mnohokrát tajne večer pri telke, keď už všetci spia. Tak je. Táto epizóda je venovaná všetkým ženám, matkám, kamarátkam ku dňu matiek. Väčšina podcastov vám dnes povie, aké ste úžasné, skvelé, ako všetko zvládate a ako sme my mami hrdinky. Áno, sme. Ale musím povedať aj toto, lebo to vidím u mojich klientiek veľmi často. Veľakrát nám ľudia okolo nás želajú zdravie. Ale robíme dosť pre svoje zdravie. A teraz nehovorím o tom, že si sem tam šupnete magnézium, keď vám už cuká okom od únavy, alebo si doplníte kolagén, ak práve nezabudnete. Ja hovorím o skutočnom strategickom zdraví. Ak ste totiž v bode, kedy má prioritu vyžehlený kôš, domáce úlohy vašich detí, alebo dokonca to, že ide pes k veterinárovi, a vy, keď si v hlave zoradíte všetky tie urgentné veci, vy ste kde na tom zozname? Nestihla som, nemala som čas, veď ma nič nebolí. Ak ste na zozname priorit niekde medzi možno zajtra, niekedy neskôr, keď vyjde čas, tak táto dnešná epizóda bude pre vás naozaj prínosná. Otázka dnes znie: ako to máte so svojím zdravím naozaj? Stavím sa, že sa v tomto spoznáte, lebo naozaj sa s tým stretávam u svojich klientiek každý jeden týždeň. Naše telo si to pamätá. A zdravie nie je estetika, ale stratégia. To, že vás dnes nič nebolí, je často len tichá ilúzia. My ženy sme majsterky v ignorovaní signálov. Telo nám povie, som unavené, a my mu odpovieme ešte jednu kávu a ideme ďalej. Alebo telo povie, bolí ma hlava a my mu hodíme ružovú tabletku, zapijeme pohárom vody a ideme ďalej. Lebo vysoký cholesterol nebolí, vysoký tlak nebolí, predcukrovkový stav, keď vám cukor v krvi lieta hore-dole, tiež nebolí. Takže moja otázka znie, čo chcete o 20 rokov? Skúste sa zamyslieť a predstavte si seba o 20 rokov. Koľko vtedy budete mať rokov? Budete o 20 rokov stále vládať športovať, napríklad lyžovať? Chcete si užiť atmošku v apresky bare s partiou dôchodcov? Alebo zdvihnete sa o 20 rokov v záhrade bez toho, aby vás seklo v krížoch? Budete tou akčnou dámou, ktorá beha po záhrade, alebo tou, ktorá len sedí v kresle, lebo už nevládze? Vyjdete na druhé poschodie o 20 rokov bez toho, aby ste funili ako párna lokomotíva? Alebo zvládnete turistiku na hrebienok? Bez lanovky samozrejme. A čo budete mať o 20 rokov v mobile? Budú tam letenky a vstupenky do divadla, alebo tam bude v aplikácii niekoľko receptov od lekára a prípadne v kabelke krabička na lieky. Dámy, vaše zdravie v 60-ke či 70-ke to je výsledok vášho dnešného životného štýlu. Žiadne od pondelka, keď deti vyrastú. Žiadne, keď budete mať čas, keď bude pokoj. Pokoj nebude. Nikdy. To je podstata dnešnej epizódy. Prestaňte čakať a začnite viac myslieť na svoje zdravie. A nech je to vaše rozhodnutie, ktoré urobíte pre seba. Vaše telo v 60-ke nevymeníte za novší model. Preto sa o seba naozaj starajme. Určite si želáte, aby ste boli
Zdravé a vitálne aj o tých 20 rokov. Aj dlhšie, aj neskôr. Aby ste tu boli v dobrej forme, kondícii, plná energie, pri zmysloch a aby ste si to aj pamätali. A tak mám pre vás dnes 5 pilierov vitality. To je 5 pilierov, ktoré používam aj ja. Takže, prvý pilier, nastavte si myseľ. Všetko začína tým, ako si upracete hlavu a čo si v tej hlave hovoríte. Či je to chudnutie, pozitívna nálada, kto vás vytočí, rozčúli. Všetko to začína v našej hlave, v našej mysli. A najlepším nástrojom na nastavenie našej mysle a pochopenie tej našej mysle je, keď si budete písať denník. Pilier číslo 2, strava. Prosím vás, jedzte inteligentne. Veď vy už viete, čo máte jesť, tak už to aj robte. Vy už viete, že diety sú pre amatérky. A vy už aj viete to, že bielkovinu treba jesť v každom jedle, treba piť veľa tekutín, hlavne čistej vody a sacharidy s rozumom, žiadne zákazy, len lepší výber, jednoducho starať sa o seba aj v strave. Najlepším nástrojom na našu stravu je čo? Plánovanie jedla vopred. Tretím pilierom bežný pohyb. Tuto hovorím o hýbaní sa. Tu nehovoríme o tréningu. Ak ste schopné denne urobiť 8 až 10 tisíc krokov, to robí pre váš metabolizmus veľmi veľa. Viac ako dokonca hodina vo fitku raz týždenne. A odporúčam na to používať nástroj buď aplikácia Zdravie vo vašom mobile alebo nejaké hodinky, ktoré máte. Alebo jednoducho parkujte auto ďalej, viac sa prechádzajte, telefonát vybavte pri chôdzi a používajte schody namiesto výťahu. Pilier číslo 4, spánok. Určite vám nemusím vysvetľovať, že najlacnejší liek je spánok. A ak nespíte, vaše telo odmieta spaľovať tuk. Takže spíte aspoň 7 hodín. Vypnite telku aj mobil. No a 5. pilierom je fun. Zábava, spoločnosť, kamarátky. Áno, je to pilier taký pre nás ženy určite spoločenské typy veľmi zaujímavý, pretože raz týždenne kávička s kamarátkou alebo raz mesačne nejaký babský výlet alebo večera, raz za pol roka víkend bez rodiny. No komu by to ublížilo? Smiech, rozhovory, kde ste vy a nikto od vás nečaká nič a vy môžete byť sama sebou. Toto je taký liek, ktorý vám nepredpíše žiaden lekár a vydrží držať zvyšné 4 piliere pri živote. No a k tomu všetkému jeden princíp. Dobré je vždy lepšie než perfektné. Prečo? Lebo perfektný plán začnete v pondelok a vzdáte vo štvrtok. Ale dobré sa dokáže robiť každý jeden deň, aj keď to nie je perfektné. A presne tak sa stávate tou ženou, ktorou chcete byť o 20 rokov. Milé dámy, jeden praktický tip na tento týždeň. Vezmite si teda svoj kalendár, notísek, zápisníček a doriešte si ten jeden termín. Ten, ktorý najdlhšie odkladáte. Bude to preventívka, očné, gynekológ, zubár, dentálna hygiena, mamograf, krv, čokoľvek. Koľko to bude trvať? 5 minút, no a z tej výhovorky sa stane konkrétny dátum. To je váš najlepší darček dnes sebe a vašej rodine. Milé dámy, ak chcete riešenie šité priamo na vás, na vaše telo, vaše čísla, váš rozvrh, som tu pre vás. Viete dobre, že prvá konzultácia je u mňa zdarma, takže kliknite na link v popise epizódy alebo otvorte stránku chudnihlavou.sk. Jedna konzultácia často stačí, aby sa veci prestali komplikovať. No a keď sa rozhodnete ísť do hĺbky, ponúkam vám strategický manažment zdravia. 12-týždňový program a tých 12 týždňov je presne na to, aby sa z nášho zdravia, energie a radosti stal váš dlhodobý životný štýl. Lúčim sa s vami jednou otázkou. Ak by ste vedeli, že vaše dieťa bude o 20 rokov kopírovať presne to, ako sa staráte o svoje telo, zmenili by ste niečo na svojom dnešnom dni? Lebo presne to tie naše deti robia. Oni sa pozerajú, kopírujú nás a učia sa. Zdravá mama, zdravá žena, zdravá kamarátka alebo zdravá partnerka. To je to, čo si vaša rodina od vás v skutočnosti želá. Vás, zdravú, tu o 20 rokov. Alebo aj viac. A to vám môže dať len jeden človek na svete
Vy sama. Takže doprajte si dnes pozornosť, ktorú si zaslúžite. Krásny deň matiek a do počutia o týždeň. Pa, pa.